No takže sezónka tam skončila, máme novú sezónku Star Force 2. Startnum Studios 2 sezónka nám skončila. A máme Omega Trophy Box. A ideme si ho otvoriť. Tri, 2, 1. Číslo máme 20. 233 blingov. 191 blingov. 92 blingov. 132 blingov. 3 gemy. 269 XP tablerov. 58 blingov. 139 XP tablerov. 50 blingov. 103 blingov. Tempest Tara. Pekný skin. Continue. Shibanita. Continue. Spray. Spray. Pin. Nahnevaný grif. Spray. Pin na Tutaru. Plerikona. Spray. Pin na tú Nitu. A Plerikonu na Nitu. Toto všetko sme dostali. Takže jeden z tých epic skinov bol garantovaný a druhý bol menšia šanca. Takže máme nový Brawl Pass. Takýto Kenji. No takže idem si kúpiť vírus 8 bita. Tak, ešte počkáme, kým sa to načíta. Tak. Počkáme, kým tam bude Legendary Present a ideme na to. Takže pekný spray game over. Toľko to pinov, Plerikoniek a spray. Antivirus 8-bit. Cyber Brawl, to je tuším Legendary skin, dáme Equip Now. 20 PowerPointov. A Super Present, 200 coinov. No takže, je nás 4, mám Chestera, pekný skin z Rankedu, Loki Chester, a Moon Guardian je krajší. Moon Guardian by mal byť podľa mňa mythic skin. Ale, no, prehrali sme. Ale čo, už nevadí. Chester, 8 trofej, Season Progress, Procit, Max Tier, 1009 trofej. Takže, to je 10. Brawler aj s Basom Rakeťakom. A bolo to ľahké. Máme toto. Title má Jack of all Trades. To má strašne pekný title. A zatiaľ je to môj najviac trofejový Brawler. No takže ako máme to Pizza Planet, ten shop. Tak. Síce je tu tento berry, toho by som si aj rád kúpil. Ale je tu tento bull v Megapacku. A viem, že bulla už má na max tiere, ale chcem si ho kúpiť. Takže asi si ho idem kúpiť. Takže 100 blingov, 50 coinov. Space Ox Bull, Star Force Assemble. Equip Now. A pekná Plerikona. A ešte na ňo Plerikona. Tak. Ešte by som si chcel kúpiť Navigator Colette. Tohto Berryho. A Gigantopis Grey. Neviem, či na všetkých budem mať tie veci, písa sa asi, ale dúfam, že áno. No, tretie miesto s Bomb, 6 trofej plus Season Progress. Pošlem to do klubu. Ani neviem na čo, tak nevadí, dobre. Bo, 1005 trofej, plus 5 trofej do Season toho. Mám teraz začiatok Silver 3 a hlavné, že 1000 trofej.
Toto je zatiaľ môj najviac skill brawler, ktorého mám na 1000. Takže dobre. Takže, zostujem druhé miesto, plus 8 trofej, 7 progress, 4 win streak plus 3 trofej, máme silver 3 a máme dokopy 1005 trofej. Už som na toho milom ťukol, na to procit, takže máme end screen. Ďalší brawler na maxe. No takže skončil nám contest, mal som 80. Len som ma milom na to ťukol a climbol, ale nevadí. Ideme si otvoriť megapick. Takže toto sme dokopy dostali. A 80 pizza sliceov za ten Oni. No takže 4. miesto s bazom plus 4 trofej, season progress. Max tier plus 4 trofeje do trophy boxu. Takže máme ešte star drop, rare. Takže máme hru s Billom. Máme 4400 HP, máme ju na power 7 a trofej mám, neviem koľko na nej mám, ale nejak približne 210. Až. Dobre, boli sme 6. Moc za Willom neviem hrať, ale 6. miesto plus 2 trofej. 233 trofej, ale to nás nezaujíma. Nás zaujíma to, že máme 40 000 trofej. A máme Legendary Star Drop. Mali sme Brawl Pass, tam nám nič nepadlo. Star Powerka na Spajka, ale tu dúfam, že padne nejaký Brawler. Aspoň epic. Skin na Groma, Bunny Grom zo série Bunny Brigade. Equip now. A to by mal byť epic. Nie, super. Kde je Grom? Tu. Áno, super. To je všetko. No, takže máme tu Colta, v hre máme double star dropy. Oferky sa mi moc nedarí v nich, ale už to za 7 dní končí. A chcel by som si kúpiť ešte nejakú dobrú oferku, ale asi si kúpim túto koletu. Lebo je to navigátor koleda a je to skin z Brawl Passu. 25 blingov, 50 coinov. Navigátor koled Star Force Assemble. Continue. A spray. A ešte pink tej kolete. Pekný. A v shope nám tuto máme Swaymaster Barleyho. A to by som si asi chcel aj kúpiť. Takže asi si ho kúpim, lebo sa mi páči. Swaymaster Barley, Lunar Bravo, Equip now. A máme ešte k nemu pin, taký opitý ako keby. Tak, na tým Meltigrom som tiež rozmyslel, ale to som si rozmyslel, že nie. Ale ešte sa mi páčil tento Jade Agent Code. Je síce to remake, ale je to pekný skin. Ale to ešte porozmýšľam. No, takže šetril som si nejaké kredity a teraz si ideme pootvárať. Takže máme tu na shadeovi. Potom tu máme tu ešte Naniho 150. Potom máme El Prima 150. A Colta
150. A máme Cordeliusa. Cordelius, Assassin. Som sa rozhodoval Cordelius medzi Kid, ale povedal som si, že Cordelius lepší. 8 z 13 brawlerov. Let's go. Takže tuto by som si normálne dal Lowa. Lebo Low je strašne dobrý brawler. Ale ešte tu mám stále možnosť si switchnúť Kenjio. Takže to ešte promýšľam, ale teraz je hlavné, že mám Cordeliusa. Rovno si ho môžeme dať aj na max. Hotovo. Neviem, či som to mal robiť, lebo aj na 9 som si ho mohol nechať, ale nevadí. Dobre. Takže konečne sa mi to podarilo. V Pizza Planete mi dali oferku Gigantopis Greya. Takže ideme si ju kúpiť. Je to megapack a Greya som už tohto chcel. Takže Gigantopis Grey Star Force Assemble. Equip now. 20 powerov. Playericona Chewbacca. A pekný pin-up Playericona na toho Greya. A 75 kreditov. A asi si switchnem Kenjio. Tak. To je zatiaľ všetko. No takže máme tu Cordeliusa, už sa blížime k maxe, ale najprv by som si ho chcel dať na Silver 3 kvôli tým kreditom. A Pizza Planet nám už za 1 deň a 3 hodiny končí. Oferky tu nemáme až tak dobré, chcel som si kúpiť takého Berryho, ale nestihol som, lebo som na to zabudol a vtedy som bol v škole a nemal som pri sebe mobil, ale máme tu vírus Charlie. Doplatíme ešte asi, bolo nám chyba 12 píc, 13 plus 7 gemov. Takže máme vírus Charlie, Cyber Brawl, Basic Blingo, Chewbacca, Pin a potom Piny, Playericonu a Spray na tú Charlie. Tak, to je všetko. A ešte 30 kreditov. No takže, toto je asi posledný deň v tejto sezónke a asi aj posledná vec, čo urobíme. Takže dostali sme za deň 10 8 start dropov a ideme si otvoriť. Takže prvý bol Epic, druhý Rare, tretí Epic, štvrtý Rare, piatý Rare, šiestý Rare, 7 Super Rare a posledný 8 Rare. Dobre, ale ešte tu máme posledný Legendary Star Drop. A tam, ak chcete, aby mi padlo niečo dobré, nezabudnite dávať odbery a lajky. Yes! Larry a Levery. Som čudoval, že mi padli, ale to preto, lebo som mal divný pocit z toho skin. Takže Larry a Levery, Epic Brawler, už nám chýbali iba 2 Epic. A asi viete, čo to znamená, keď ste si pozerali moje staré videá. Takže keď sme získali Larryho a Leveryho, tak hneď automaticky na nich máme skiny z minulého Brawl Passu. Takže nás deň toto je najkrajší a pôjdeme ich pušovať. No takže sezónka nám už skončila a to je na tú sezónku všetko. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like pre ďalšie takéto videá. Čaute.